Best for soil, zelené hnojivá a krycie plodiny. Výhody a nevýhody. Dobrý deň, volám sa Vincent a robím veľa výskumov o používaní zeleného hnojenia na zníženie chorôb prenášaných pôdov. Preto som si vedomý, že táto prax má mnoho výhod, ale aj určité nevýhody. Budú predstavené v tomto videu Best for Soil. Účinok krycích plodín a zeleného hnojenia nie je špecifický a môže súčasne ovplyvniť širokú škálu chorôb prenášaných pôdov. Keďže nemajú špecifický jediný spôsob účinku, je veľmi nepravdepodobné, že by si patogény alebo háďatka vyvinuli rezistenciu na tieto prístupy. Je to prírodná metóda, a preto je všeobecne akceptovaná najmä spotrebiteľmi a environmentálnymi organizáciami. Pri osebných postupoch s dominantnou skupinou rastlinných druhov, napríklad niekoľko druhov kapustovitých v zeleninárskom systéme, sa môžu použiť medziplodiny alebo zelené hnojenie ako prerušovacia plodina, ktorá prerušuje túto rotáciu a tým znižuje tlak chorôb prenášaných pôdov. Prerušovacia plodina je tá, ktorá nie je hostiteľom rovnakých chorôb ako hlavné plodiny a tým narušuje cyklus chorôb a škodcov. Viac informácií o tejto téme nájdete na videu Best for Soil o striedaní plodín. Rýchlo rastúce a hlboko koreniace rastliny sa môžu použiť na fixáciu dusíka, ktorý je mineralizovaný v pôde počas teplých letných a jesených mesiacov. Tým sa redukuje vyplavovanie dusičňanov do podzemnej vody počas zimného obdobia. Krycie plodiny medzi plodiny chránia pôdny povrch pred vetrom a zrážkami, čo výrazne znižuje výskyt erózie. Zlepšujú tiež infiltráciu pôdy, čo je užitočné najmä v prípade silných dažďov. Hustý koreňový systém krycích plodín stabilizuje pôdu, čo je zvlášť dôležité na svahoch. Pokrytie pôdy počas zimy je právnou povinnosťou nazvanou ekologizácia. Pri správnom výbere krycej plodiny medziplodiny sa táto povinnosť môže použiť na zlepšenie zdravotného stavu pôdy. V porovnaní s inými metódami kontroly, ako je sterilizácia parov alebo používanie chemikálií, je použitie krycich plodín medziplodín v mnohých prípadoch lacnejšie. Zelené hnojenie a medziplodiny zachytávajú ľahko dostupné živiny a vracajú ich do pôdy. Medziplodiny, plodiny, záchytné plodiny, ktoré sa pestujú s cieľom vyhnúť sa strate živín, najmä stratám dusičňanov, pomáhajú šetriť peniaze, preto sa musia aplikovať nižšie dávky živín pre následnú plodinu. Rast krycích plodín zlepšuje štruktúru pôdy. Druhý s hlbokým zakorenením, s mohutnými hlavnými koreňmi, ako sú plodiny kapustovité, Zlepšujú infiltráciu vody do pôdy a tým znižujú stratu dažďovej vody prostredníctvom odtoku. Dokonca aj rýchlo rastúca krycia plodina potrebuje najmä 2 mesiace vegetačného obdobia v lete a oveľa dlhšiu dobu v chladnejšej časti roka. Počas tejto doby sa pôda nemôže využívať na plodiny, ktoré by sa mohli zbierať a predávať. Dostupnosť určitých semien. Napríklad ak sa mietnice alebo špecifických kultivarov môže byť problémom a mala by sa naplánovať s dostatočným časovým predstihom. Ak polnohospodár pestuje novú kryciu plodinu medzi plodinu, môže byť nedostatočná znalosť o pestovaní tejto plodiny, prípadne farmárne má prístup k vhodnému zariadeniu presejbu, hlavným obmedzením úspešného založenia plodiny. V niektorých krajinách existujú nariadenia, ktoré obmedzujú zapracovanie zeleného hnojenia do pôdy alebo regulujú ich vplyv na iné agronomické aspekty. Krycie plodiny a zelené hnojenie môžu byť hostiteľskými rastlinami pôvodných patogénov alebo háďatiek, ktoré môžu mať tiež schopnosť infikovať hlavné plodiny pestované v osebných postupoch. V takýchto prípadoch sa môže zvýšiť na miesto zníženia tlak chorôb a škodcov prenášaných pôdov. Ak sa krycie plodiny medzi plodiny neodstránia alebo nezapracujú do pôdy pred vytvorením semien, môžu sa sami o sebe stať burinou, najmä trávovité druhy. Databázy Best for Soil pre hostiteľské a nehostiteľské rastliny patogénov Zahrňajú aj širokú škálu druhov krycích plodín, medziplodín a zeleného hnojenia. Toto umožňuje polnohospodárom zahrnúť ich do plánovania zdravých osebných postupov.